Mária si mi predstaviť iba v tých trénkách. Mojou nevýhodou je to, že ja som vidím na túto stranu a keď mne niekto opáči, aj keby som to nevidel. Ketri versus inak. Čo sa mi raz stalo? Chala mi upačil takto facku a ja som nevidel z pravej strany. Na piču vidím si tak. Keď na lačku dostaneš, tak teraz sa nemáš na co. Ketri budú. Ľudnejšie, chalani, ľudnejšie. Ja mám mladá konfúrina, keď Ketri. a jak the kung fu fighty. Čo ti jebe? Tatko naučil, ale určite. Čo keď jeho tatko je oný ten, jak sa je Jet Li? Jet Li, ne, ešte jeden je. Bruce Lee. Jackie Chan. Bruce Lee. Koho Bruce Lee? Kto Bruce Lee? Ale má východ Mário. Všímaj hodík. Kokot, ale jak je? Videl si tak zabotula? Zreflex. To chlapné zdavíka. Kde sa mi teda? Keď mal dlhšie ruky, trošku vyšší, tak fúha. Ty vole, dobrá! To nepríjemné. Taká nečekaná. No dobrý, ty kokot. Je rýchlo. No, také jednoduché pohyby. Nic navíc, nic zložité. Poď, upač! Dobrá. Ej! Polovili sa do toho, polovili. Prestrelil ho, videl. Že má proste medzeru. Dobre. Mal medzi rukami, bez takým, že má sa to ruky. Prestrelil. Ej! Smutná väzba. Poďte, chalani. Goza.